mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pane, nebeský Oče, Ty vo svojej nekonečnej láske túžiš, aby všetky Tvoje deti boli šťastné už tu na zemi a prežívali svoj život v opravdivej duchovnej radosti. Tvoje slova, Tvoj zákon, ktorý hovorí: miluj Boha nadovšetko a svojho blížneho ako seba samého, pravdivo odzrkadľuje, čo je skutočným naplnením ľudského života. Je to láska. Jedine uskutočňovaním tohto zákona lásky je možné ochrániť dušu od bolestných zranení a ohrozujúcich pádov. Tvoj syn Ježiš Kristus prišiel na svet, aby naučil človeka milovať, aby mu ukázal pravdivý význam slova láska, ktorého obsah si každý z nás tak rád prispôsobuje svojim vlastným sebeckým túžbám. Pane, stratili sme poznanie pravdy o tom, akú podobu má mať láska, ktorú od nás žiadaš. Láska, ktorá je základnou podmienkou šťastného ľudského života. Touto krížovou cestou ťa chceme prosiť o to, aby sme sa to naučili a aby sme lásku žili opravdivým spôsobom. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Ježišu, viem, ako ťa bolelo ľudské odmietnutie. Poslali ťa na smrť, pretože si nespĺňal kritériá želaného kráľa. Ani ja som neúspel medzi tými, na ktorých mi záležalo. Nebol som dosť dobrý, aby som si zaslúžil ich lásku. Dosť výnimočný, aby ma obdivovali. Dosť sebaistý, aby som dokázal bezcitne zrážať k zemi tých, ktorí ma ohrozujú. Ľudia, od ktorých som toľko očakával, do ktorých som vložil celú svoju dôveru, nazvali moju snahu o dobro a pokoj dvojtvárnosťou, moju utiahnutosť s babelosťou a moju túžbu pomáhať blížnemu pýchou, ktorá baží iba po vlastnej sláve a svetskom obdive. Pane, zásluhou týchto ľudí znie v mojom srdci pochybnosť, či som naozaj dosť dobrý. Začínam sa hanbiť za svoj výzor, svoje myšlienky. Mám pocit, že všetko, čo urobím, je zbytočné a bezvýznamné. Ľudia ma odsúdili, to je smutné, Pane. No mojou najväčšou tragédiou je, že som sa odsúdil sám. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, nad duši a milosti.
Druhé zastavenie, Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježišu, ty si sám niesol svoj kríž neprijatia. Prijal si ho v pokore ako súčasť svojej vykupiteľskej cesty. Vlastným príkladom ma učíš, že kým svojmu krížu nepoviem áno, moje utrpenie sa nikdy neskončí. Dnes sa rozhodujem povedať toto áno požehnanému krížu. Povedať áno svojmu Bohu. Chcem sa prijať ako jeho milované dieťa. To dieťa, ktoré si stvoril na svoj vlastný obraz. Tak veľmi som sa bránil, Pane. Moja tvár, telo, moje nedokonalosti, omyly. To všetko ma privádzalo do zúfalstva. Obviňoval som ťa. Hneval sa, že si mi nedaroval viac krásy, inteligencie, humoru, konkrétnych schopností, že si môj život nezariadil inak. Aké hodnoty som to však vyznával, akú dokonalosť som chcel nasledovať. Je hodnota, akou meriaš ľudí, hodnotou ich krásy, inteligencie či výšky bankového konta. Záleží ti, Oče, na tom, či mám šlachtický pôvod, dokonalé telo, postavenie, ktoré budí rešpekt. Nie, ty nechceš, aby som vo svete vládol. Ty chceš, aby som slúžil. Presne tak, ako si to robil ty sám. Odpusť mi môj hriech modloslúžby, ktorom som povyšoval hmotu nad svojho Boha a jeho lásku. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Tretie zastavenie, Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježišu, tvoju slabosť všetci odsúdili. Ty, ktorý si uzdravoval, kriesil mŕtvych, vyháňal zlých duchov, teraz bezmocne ležíš na zemi, totálne vysilený. Pravia, že si slaboch, rúhač, šašo, podvodník, pretože vidia iba to, čo chcú vidieť. Zbitého človeka bez moci a dôstojnosti. Nie Boha, ktorý sa s láskou zrieka svojho božstva, aby daroval sám seba za spásu hriešnika. Poznám ten pocit, Pane. Tí, ktorí ma chceli vidieť poníženého, žnú víťazstvo. A ja som dokonale ponížený. Z posledných síl zúfalo obraciam sa na teba. Kde si? Prečo si sa ma nezastal? Naozaj si nezaslúžim viac ako výsmech. Pane, tak veľmi sa bojím ostať pred ľuďmi nemohúci. Nechcem, aby videli môj pád. Nech ma nik viac nemôže ponižovať. Príjmam v tejto chvíli, Ježišu, svoje odhalenie
svoje pády, svoju predstieranú dokonalosť a chcem sa učiť žiť v pravde, pretože iba ona oslobodzuje. Odním odo mňa, Pane, strach, že budem svetom potúpený pre svoje nedostatky, že nebudem dosť vyzdvihovaný a obdivovaný. Nauč ma o pravdivej pokore srdca. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Štvrté zastavenie, Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Ježišu, vo svojom ľudskom utrpení si čerpal útechu z prítomnosti svojej matky. Ona sa stala tvojou matkou, pretože ťa prijala do svojho života. Panna Mária, ďakujem ti, že sa nehanbíš za svoje slabé dieťa, za mňa, tak veľmi poznačené nečistotou sveta a úbohosťou vlastných hriechov. Ďakujem ti, že stojíš pri mne vo chvíľach mojej krížovej cesty, kedy často zlyháva aj moja vlastná rodina. Ďakujem, že ma nesúdiš, iba ku mne nežne vystieraš svoje sväté ruky, ktorými ma chceš viesť a chrániť od pádov. Tvoja prítomnosť v ľudskom živote vždy odoženie satana, preto i ja tak, ako Ježiš, sa chcem nechať sprevádzať a chrániť tvojim nepoškvrneným srdcom. Ježišu, tvoja matka stála pri tebe v najhorších chvíľach života. Moja matka, môj otec to toľkokrát možno nedokázali, pretože padali pod ťarchou vlastných krížov, nepochopenia, neprijatia, hriechu. Odpúšťam v tejto chvíli, Pane, svojej vlastnej matke, svojmu otcovi, že ma nedokázali bezvýhradne prijať. Odpúšťam im všetko, čím spôsobili rany mojej detskej duši. Nedostatok súcitu, vďaka ktorému som sa tak často cítil osamelý. Nedostatok pochopenia, ktorý moju dušu oberal o pocit bezpečia. Nedocenenie mojich schopností, ktoré ma možno viedlo k pocitu menej cennosti, nezáujmu o tento svet. Odpusť mojim rodičom, Pane, lebo dávali iba toľko, koľko sami mali. Uzdrav ich pozraňované srdcia a otvor ich pre skutočnú, bezvýhradnú lásku. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
5. zastavenie. Šimon Cyrenéjsky pomáha Ježišovi kríž niesť. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježišu, pri Šimonovi si pocítil, že byť blížnemu príťažou je pre ľudské srdce jednou z najbolestnejších rán. Musel si sa cítiť veľmi ponížený Šimonovou neochotou. I ja, Pane, prežívam podobné poníženie, keď ten, koho milujem celým srdcom, odmieta moju prítomnosť a moju lásku. Cítim, že tento človek túži byť niekde inde, robiť niečo iné, byť s niekým iným. Obťažuje ho moja oddanosť, hnevá moja slabosť. Toto bolestné uvedomenie si pravdy o sebeckej nestálosti a bezcitnosti ľudského srdca ma núti hľadať chyby v sebe. Prečo som sa stal zrazu nemilovaným? Čo som urobil v tomto vzťahu nesprávne? Nezaslúžim si vari lásku tohto človeka. Ďakujem ti, Pane, že cez tvoje stretnutie so Šimonom ma učíš prekonať bolesť z neopätovanej lásky. Ukazuješ mi, že je čistý, spravodlivý a verný môže ostať odvrhnutý a nemilovaný. Že stratiť lásku nestáleho ľudského srdca môže i dokonalý Boh. Ty ma nikdy neodvrhneš, Pane. Tvoj záujem o mňa nikdy neochladne, pretože tvoja láska voči mne je bezvýhradná. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Šieste zastavenie. Veronika podáva Ježišovi ručník. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježišu, tvoja tvár bola ukrutne znetvorená ranami a bolesťou. No napriek tomu jej podobu ponúkaš Veronike, aby sa stala svedectvom pravdy. Ja nemám dosť síl a dosť pokory, Pane, aby som odhalil svoju pravú tvár svetu. Bojím sa, že sa ľuďom nebudem páčiť, pretože sa nepáčim ani sám sebe. Vyhovuje mi byť zabudnutým, nepovšimnutým, len nech sa na mňa nik nedíva, nech ma neskúma. Viem, moja cesta nie je tvojou cestou, Pane. Cesta pravdy predsa neskrýva svoju tvár. Nepotrebuje masky. Berie zodpovednosť za vlastné rozhodnutia, slova a skutky v plnej miere. Vyznáva pravdu, i keď je nepohodlná. Ďakujem ti, Ježišu, že ma svojim stretnutím s Veronikou učíš, že i rany, modriny duše sa môžu stať svedectvom veľkosti lásky pre svet, že nie sú zdeformovaním krásy a dokonalosti, ale vyjadrením pravdy. Pane, nauč ma nehanbiť sa za svoje pocity, dušu, povahu, utrpenie, za svoju skutočnú tvár. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
Siedme zastavenie, Pán Ježiš druhý raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježišu, už druhýkrát si spadol. Tvoji nepriatelia, závislivci, neprajníci tento pád považujú za potvrdzujúci okamih svojej pravdy o tvojej slabosti. Ani ja som sa tomuto pádu nevyhol, Pane. Vlastnou chybou, zakopnutím klesám k zemi a tí, ktorí sa závislivo dívajú na moju životnú cestu, odrazu majú dôvod k opovrhnutiu. Moje vlastné pády ma ponižujú, Pane. Ťažko príjmam momenty svojich zlyhaní, pretože v mojich očiach ničia hodnotu všetkého dobrého, každého úspechu, ktorý som dosiahol. Pane, Ty ma učíš svojim druhým pádom, že chvíle osobných zlyhaní nie sú svedectvom mojej neschopnosti, iba mojej pýchy. Nik na tejto zemi nie je dokonalý. Každý má právo na omyl. Je však nutnosťou služby pravde priznať si ho, oľutovať, napraviť jeho následky. Ďakujem, Ježišu, že ma učíš nehanbiť sa za svoju prírodzenosť, ale vidieť v nej možnosti rastu v pokore a vo svetosti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Osme zastavenie, Pán Ježiš napomína pláčúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane, často pláčem nad sebou. Môj pláč však nie je znakom ľútosti nad vlastnými hriechmi, ktorými neustále urážam tvoju lásku. Skôr ľutujem seba. Oplakávam všetko, čo nemám, o čo som v živote ukrátený. Aspoň sa mi tak zdá. Sebaľútosť, pocit krivdy ma opakovane pripravuje o šťastie a pokoj duše. Neustále si pripomínam svoje nedostatky. Snívam o tom, aké by to bolo, keby. Plitvám tak darmi, ktoré si mi dal. Šancami, ktoré mi zas znova a znova ponúkaš. Nedokážem byť spokojný s tým, čo mám. Dokonca si tvoje dary ani veľmi nevšímam. Som totiž príliš zanepráznený vyratávaním svojich bolestných strát, svojou sebaľútosťou. Pri tomto zastavení ti ďakujem, môj Bože, že si ma stvoril s týmito konkrétnymi vlastnosťami tela i duše, pretože ty máš s nimi svoj vlastný dokonalý plán. Ďakujem ti, že mám rozum, vôľu, cit a dokážem si uvedomovať, čím všetkým si ma obdaril. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
9. zastavenie, Pán Ježiš 3. raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Ježišu, 3. krát ťa zrádza tvoje telo. Všetko utrpenie príjmaš, aby som dokázal prijať svoje vlastné ja. Môj organizmus reaguje na moje seba neprijatie. Som často chorý, môj mozog, jednotlivé orgány akoby cítili, že sa nemám rád, že sa odmietam. Niekedy prichádzajú chvíle, keď chcem svoje telo vymeniť. Upadám do stavov, ktoré odborníci nazývajú anorexiou či bulímiou. Aj toto býva realita človeka, ktorý neprijíma sám seba. Uniká z vlastnej podoby a zúfalo sa snaží zbaviť tiaže svojho vlastného ja. Je to môj 3. pád, Pane. Pád, keď v odmietaní seba samého odmietam i svojho stvoriteľa. Odovzdávam ti, Ježišu, v tejto chvíli celé svoje bytie, moje myšlienky, ktoré túžia byť niekým iným, moje zranené city, ktoré nenávidia, odmietajú moju podobu, telo so všetkými jeho orgánmi a funkciami, ktoré trpí mojím seba neprijatím. Odpusť mi, môj Bože, všetky tie chvíle, kedy som vedome či podvedome spolupracoval s diablom na svojom vlastnom seba zničení. Obdaruj ma, Pane, milosťou, aby moje srdce dokázalo precítiť veľkosť tvojej nežnej lásky. Prosím ťa o to pre tvoje umúčenie na príhovor Panny Márie. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. 10. zastavenie, Pánovi Ježišovi zvliekajú šaty. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Ježišu, ostal si nahý pred davom, ktorý na teba pľuval, vysmieval sa ti a preklínal ťa. Toto odhalenie bolo najväčším a najbolesnejším ponížením tvojho pozemského života. Obrali ťa o česť a dôstojnosť. Ako si dokázal vydržať toľkú potupu a zneúctenie? Iba láska ku mne ti dávala silu. Vedel si, že práve táto tvoja obeta mi prinavráti stratenú dôstojnosť. Že vo chvíľach svojho ľudského bolestného odhalenia vďaka tebe dokážem obstáť bez trvalej újmy. Vďaka tvojej hanbe, Pane, môže byť uzdravená z hanby moja doráňaná duša. Pamätám si ešte tie zraňujúce slová, opovržlivé pohľady, ktoré sa stali spúšťačom môjho seba neprijatia. Táto bezcitná kritika sa vrila hlboko do mojej duše a jej skutočné pôsobenie na moje bytie často nedokázali pochopiť ani tí najbližší. Občas dokonca i oni svojimi prejavmi prispeli k tomu, aby som znenávidel sám seba. Ježišu, do tvojich svätých rán v tejto chvíli ukrývam všetky momenty, okamihy môjho výsmechu
bolestného poníženia. Odovzdávam ti všetkých tých ľudí, ktorí sa svojím postojom, či už vedome alebo nevedome, zúčastňovali na mojom zneúctení, v čítane mojich najbližších, ktorí sa ma nedokázali zastať, ktorí podcenili účinok ľudského opovrhnutia a bezcitnosti na moju dušu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Jedenáste zastavenie Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane, klince sa stali ozdobou tvojich rúk a nôh. Tí, ktorí odsúdili svojho Boha ako zločinca, sa z diaľky dívali na víťazstvo bezcitnej samoľúbosti nad pokornou obetavou láskou. Ľudia vo vlastnej nadutej pýche radi odsúdia človeka, ktorý ich prevyšuje, aby falošne oslovovali toho, ktorý je zločinec. Nie Ježiša, chceme Barabáša. Tak spravodlivý prichádza o česť, priazeň blížneho, sebahodnotu, je vyhlásený za klamára z Babelca, Buriča, či zákerného zločinca. A zákerný zločinec a zbabelec za záchrancu vlasti. Pane, mňa ku krížu seba neprijatia pútajú práve tieto neviditeľné klince ľudských ohľadov. Paralizujú ma, znemožňujú mi slobodne dýchať, hýbať sa, vyjadriť svoje myšlienky a pocity. Postoje neprajných ľudí ma presvedčili, že som neschopný, nepotrebný, že je lepšie mlčať a nevyjadriť svoj názor. Pomôž mi, aby som sa vedel zastať sám seba, aby som sa vedel zastať pravdy napriek všetkým tým ľudským ohľadom. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Dvanáste zastavenie, Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane, ty zomieráš na kríži potupy. Zomieráš smrťou zločinca, aby som ja na svojom kríži bolesti nemusel zomrieť. Tvoja láska ku mne prijala utrpenie, aby som nad ním v tvojom mene mohol zvíťaziť. Jediné, čo odo mňa žiadáš, je darovať ti všetko, čo nevládzem uniesť, čo ničí môj život, moju osobnosť.
Ty moju bolesť obetou svojho života premieňaš na pokoj, sílu, radosť a oslobodzuješ ma od kríža, ktorý prináša mojej duši smrť. Ježišu, Ty mi dávaš víťazstvo. Ďakujem Ti za Tvoju lásku, Pane. Odpusť, že som doteraz nebol schopný uvedomiť si jej veľkosť, prijať pravdu, že ma miluješ celkom osobitným spôsobom. Odpusť, že som doteraz nedokázal prijať pravdu, že ako dielo stvoriteľa svojho Otca som hodný jeho nekonečnej, bezpodmienečnej lásky. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. 13. zastavenie Pána Ježiša snímajú z kríža. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Ježišu, čas Tvojho pozemského utrpenia sa skončil. Ďakujem Ti, že ma pri tomto zastavení učíš, že každá ľudská bolesť má svoj koniec, že v každom smútku duše je nevyhnutné s vierou očakávať víťazstvo Boha. I ja túžim byť sňatý zo svojho kríža seba neprijatia. Viem, Pane, že prv, než nadíde tá chvíľa, musím prejsť svojou krížovou cestou. Až keď dokážem v pokore prijať svoj kríž, prijať seba samého so svojimi obmedzeniami, aj so svojimi talentami. Keď prestanem túžiť páčiť sa všetkým, byť vždy uznaný, prijatý, keď dokážem odpustiť tým, ktorí ma pripravili o pocit vlastnej hodnoty a budem schopný obetovať svoju bolesť na duši Bohu ako vynáhradu za vlastné hriechy, potom nastane ten moment môjho uzdravenia a oslobodenia. Zriekam sa v tejto chvíli, Ježišu, svojho perfekcionizmu, ktorý ma núti v očiach ľudí nikdy nepochybiť, ktorý ma tlačí k dokonalosti tela, duše a oberá ma o pravú slobodu ducha. Kladiem svoj perfekcionizmus do Tvojich svätých rán. Uzdrav ma z neho mocou svojej prečistej krvi. Zriekam sa svojej zranenej pýchy, ktorá túži byť obdivovaná, chválená, vždy všetkými prijatá, ktorá neznesie pocit, že ju odmietajú. Kladiem svoju zranenú pýchu do Tvojich svätých rán. Uzdrav ma z nej mocou svojej prečistej krvi. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
14. zastavenie Pána Ježiša ukladajú do hrobu. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ježišu, uložili ťa do hrobu ako človeka, ktorý prehral svoj boj o život. Ty si však neostal porazený, stal si sa víťazom. Ja sa často skrývam do hrobu vlastnej izolácie, do svojho sveta, v ktorom mi nik nemôže ublížiť. Už dávno som prijal tento hrob, pretože sa pre mňa stal symbolom bezpečia, kde nie je ubíjajúcich ohrození. Viem, že toto nie je postoj lásky, ku ktorej ma pozývaš. Postoj, ktorý prináša vykúpenie a víťazstvo. Odpusť mi, Pane, že som sa uzatváral pred svetom, pretože som sa bál utrpenia. Odpusť, že som v strachu o seba prijal úlohu mŕtvého, aby som sa nemusel snažiť meniť svet, premieňať seba samého. Ďakujem ti, Ježišu, že ma učíš prijať hrob ako miesto prechodného pobytu. Miesto, kde pokorný trpezlivo očakáva deň vzkriesenia. Tento víťazný deň prichádza s tvojou láskou. Pane, prichádza vždy vo chvíli, keď sa láska spája s darom. Prosím ťa pre tvoje mučenie vzkries moju lásku k sebe, moju radosť zo života, moju vieru, svoju vlastnú hodnotu, vieru v tvoju lásku. Nech dokážem vstať z hrobu strachu a poníženia, z hrobu pochybností o vlastných kvalitách, z hrobu neprijatia seba samého. Pretvor môj hrob na miesto tvojej slávy. Miesto, kde život nadobúda novú kvalitu, kde sa mení nezmeniteľné a každá smrť sa vzdáva láske Boha. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu, ďakujem ti za túto krížovú cestu, ktorej som prosil o milosť uzdravenia mojej lásky, o milosť nového seba prijatia. Ďakujem ti, že moje srdce naplňaš svojim Duchom Svätým, bez ktorého človek nedokáže spoznať pravdu, dozrieť v láske, prijať pravú múdrosť a otvoriť sa odpusteniu. Verím, Ježišu, že moc tvojej prečistej krvi pretvorí moju dušu, zmení môj pohľad na seba, oslobodí ma od všetkých pút, ktoré ma robia neslobodným a zotročujú ma. Tak ako si ty víťazom nad smrťou, tak ja túžim zvíťaziť nad sebou samým, nad všetkými myšlienkami a postojmi, ktoré mojej duši prinášajú smrť. Vkladám sa do tvojich svätých rán, so všetkým, čo mám a čím som. Uchráň ma od všetkého, čo by trvalo narušilo moje seba prijatie a ponížilo moju sebahodnotu. Postaraj sa, aby som rástol vo svetosti, v láske k Bohu, môjmu milovanému Otcovi, a aby si ma nikdy nemohol privlastniť diabol, kráľ lži, smrti a všetkého zla. Po tvoj ochranný plášť sa skrývam, Matka, teraz i na veky vekov. Pomodlíme sa na úmysel svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje,
Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Pani Ježišu, prosíme ťa, vypočuj svojho námestníka, nášho pápeža Lea, a daj mu všetko to, o čo prosí nebeského Otca v Tvojom mene. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pán s vami. Nech vás, vašich drahých, požehnáva, od všetkého zlého ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Poďme v mene Božom, Bohu vďaka. Yes.